Milí priatelia, v evanjeliu tejto nedele sa Ježiš rozpráva o manželstve, o trvalosti manželstva, vernosti manželstva a o možnosti prepustiť manželku. A hovorí svojim partnerom v diskusii, že od počiatku Boh stvoril človeka ako muža a ženu a ich vzťah potrebuje vernosť. Vernosť po celý život. To slovné spojenie od počiatku by mohlo vyznieť ako, že tento princíp a táto zásada niekedy začali a predtým ešte neplatili. Lenže pozeráme sa na hodinky a napadá nás, nie, Ježiš nemyslel chronológiu, hodinu, ktorá plynie za druhou hodinou a potom dni a týždne a roky a nejaký časový bod, pred ktorým veci neplatili. Ježiš hovorí in principio, na počiatku, teda v zakladaní toho, čo jestvuje, všetkého, čo jestvuje. Boh vštepil do sveta, do vesmíru, do fungovania jednotlivého človeka aj celej spoločnosti nejaké zákonitosti, nejakú logiku, ktorá sa nedá odvolať, lebo je Božia, zvrchovaná, absolútna. A keby aj ľudia si odhlasovali 100% hlasmi vo všetkých parlamentoch sveta, že je to inak, aký je Boží projekt, stále platí Boží projekt. Koniec koncov v dejinách máme skúsenosť s tým, že keď človek chce prevziať Božiu kompetenciu, keď človek chce modifikovať ten nespochybniteľný, pôvodný Boží projekt, vždy z toho bol izmus, ktorý bol devastačný pre človeka, pre spoločnosť, pre jednotlivca, kedykoľvek sa to stalo v dejinách. Je úžasné si uvedomiť, že Stvoriteľ vložil do fungovania sveta nejaké zákonitosti a pripojil k tomu návod na použitie. Návod na použitie života a sveta? Áno, celé Sväté písmo, ktoré vrcholí príchodom Ježiša, jeho evanjelium, jeho učením, je vlastne návod na použitie života. A skúsenosť nám hovorí, že ak desatoro, ak blahoslavenstva, ak dve prikázania lásky berieme naozaj ako os nášho životného putovania, tak aj keď to nie je ľahké, a je to niekedy naozaj veľmi náročné, predsa vieme s vnútorným pokojom v srdci, že ideme zo správneho východiska do správneho cieľa správnym spôsobom. Nehovoriac o tom, že nás prevádza živý, z mŕtvych stali víťazný, účinne prítomný Ježiš, ktorý sám hovorí: ja som cesta, po ktorej kráčate, ja som pravda, podľa ktorej kráčate, ja som život. Pretože keď si na ceste v pravde, to je ten správny, plný život. Všetko dobré.